Ahojte, tak vás opäť vítam pri joge so mnou. Dnes to bude niečo jednoduché pre začiatočníkov alebo mierne pokročilých, ale určite sa môže pridať každý, kto sa chce len tak jemne ponaťahovať, či už ráno po prebudení alebo večer po práci. Tak môžeme hneď začať. Posadíme sa do pohodlného sedu s prekryženými nohami. Zavrieme oči len tak na pár sekúnd, keď si uvedomíme to naše telo, ten priestor, v ktorom sme, zvuky okolo nás. Prepojíme sa s našim dýchom. Možno zo pár hlbokých nádychov a výdychov. A pomaly otvor oči. S najbližším nádychom dvihneš obidve ruky, ramená hore, prekrížiš prsty, vytočíš dlane do stropu a ponaťahuješ ramená, ponaťahuješ si hlavne prsty na rukách, pozrieš sa smerom hore, že naťahuješ aj tú prednú časť krku, vyťahuj, neprestan dýchať, vyťahni ešte viac. A s výdychom pomaličky uvoľní ramená, ruky, pomaličky spúšťaj nadol. Polož ľavú dlaň na pravé koleno a prsty pravej ruky dozadu na zem. S nádychom sa vyťahni do hora, stiahni brúško a s výdychom vytoč ešte raz doprava. Pozri sa jemne za to pravé rameno. Úplne uvoľni sedacie svaly. A opäť neprestan dýchať. Pomalé, krátke nádychy. S najbližším nádychom sa vrátime dopredu. S nádychom ruky idú obe hore. A výdych otočíš do druhej strany. Pravá dlaň na ľavom kolene, prsty ľavé ruky dozadu na zemi. S nádychom sa vyťahni hore k stropu a s výdychom vytoč ešte viac doľava. Pozeráš sa za ľavé rameno. A opäť uvoľníš brúško, uvoľníš stehná, sedacie svaly. A opäť pomaličky dýcháš, krátke, hlboké nádychy. Vytáčaš ešte viac. S najbližším nádychom vrátiš ruky hore a s výdychom pustíš nadol. Položíš si pravú dlaň na zem, vedľa boku a s nádychom natiahneš ľavú ruku hore. Pomaličky si odkráčaš prsty pravej ruky do strany a ťaháš to ľavé rameno ponad hlavu. Vyťahuješ. Naťahuješ celú tú ľavú stranu chrbtice. Ostávaš v tejto pozícii, ktorá sa vytočíš smerom do dolu, že trup smeruje smerom nadol. Ešte naďalej naťahuješ tú ľavú ruku, ľavé rameno smerom von. Neprestan dýchať. S najbližším nádychom sa vytočíš späť do stredu a vytočíš sa teraz ešte viac dozadu, čiže hruď smeruje smerom nahor, pozrieš sa smerom hore. Vrátiš sa späť do stredu a pomaličky vrátiš späť ruku, uvoľníš. Ideme na druhú stranu. Dáš ľavú dlaň na zem, vedľa boku, s nádychom natiahneš pravú ruku dohora a pomaličky s výdychom odkráčaš si prsty tej ľavej ruky do strany, čo možno najviac, čo môžeš, a vyťahneš tú ľavú ruku, ľavé rameno najviac ponad hlavu. Uvoľníš sedacie boky, pritlačíš hlavne to pravú stranu za zem. Ťaháš a dýcháš.
S najvyšším nádychom zakloníš sa do zeme. Pozrieš sa smerom nadol. A naďalej naťahuješ tú pravú ruku, pravé rameno. Pomaličky sa vrátiš späť do stredu a teraz vytočíš hruď smerom hore. Pozrieš sa hore do stropu. A pomaličky vrátiš opäť späť do stredu. A vrátiš sa späť, ruka, uvoľníš ruku na zem. Zopár krúživých pohybov s ramenami dozadu. Pomaličky sa preniesieme na kolená. Dáme na kolená s tým, že zatlačíme prsty obidvoch chodidiel do zeme. Necháš si kolena v šírke bedie a pomaly si sadneš na pety. Ostaneme chvíľku tu v tejto pozície. Ak ti to bude veľa, tak kľudne uvoľni a sadni si na člen. Chcem, aby ste si trošku ponaťahovali prsty na chodidla. Stiahneš brúško dovnútra a s nádychom natiahneš pravú ruku hore, spustíš predlaktie na vrchnú časť chrbátiku a s druhou rukou si pritiahneš ten lakeť ešte viac do stredu. Brúško je stiahnuté, čiže sa neprehýbaš v spodnej časti chrbátika. A to isté spravíme z dola s tou druhou rukou. Možno, že sa ti prsty obidvoch rúk stretnú niekde v strede chrbáta. A opäť hlboký nádych, hlboký výdych, dýchame iba nosom. A pomaličky spustíme späť do stredu. To isté zopakujeme na druhú stranu. Nádych, ľavá ruka hore, spustíš predlaktie dole k chrbátu, pritiahneš si pravou rukou lakeť viac do stredu. A to isté spravíš zo spodu s pravou rukou. Brúško je stiahnuté. A na chvíľku predýchaj. A pomalý uvoľni. Opäť krúživý pohyb dozadu s obidvoma pleciami a dvihni sa hore. Stávame stále na prstách nôh. Tentokrát urobíme veľký krok vpred s pravou nohou. Položíme si ruky na koleno a spustíme bedrá čo možno najviac dole. Tu si môžeme už uvoľniť ľavý členok úplne. A spúšťame až tak, možno si trošku posunieš chodidlo smerom dopredu, aby sme vytvorili pravý uhol s kotníkom. Čiže dávajte pozor, aby to koleno nepresiahlo ten kotník a taktiež, aby nebolo príliš takto v tejto pozícii. Čiže skúste si nájsť tú polohu, ale spustite tie bedrá čo najviac dole, aby bolo v 90 stupňovom uhle. A úplne uvoľní bedrové svaly, sedacie svaly. Na chvíľku predýchaj. Opäť zatlačíš prsty ľavej nohy do zeme. Budeme dvíhať koleno. Pôjdeme na 5 krát. Nádych, dvihni koleno, zatlač do pety dozadu. Výdych, uvoľni. Pôjdeme ešte 4 krát. Nádych, výdych. Nádych, výdych. 2 krát. A posledný krát. Keď si spustí dlane smerom na zem, uvoľní členok, pôjdeme do pozície holuba. Čiže pritiahneme si pravé koleno k pravej dlani a ľavý
členok, ľavý chodník a pravý. A ten kotník tej ľavej dlani. Podľa toho, ako máte stavbu tela, možno vám to dá 90 stupňov. Mne sa to nedá, tak ja si to musím trošku pritiahnuť viac do dola. Natiahneš ľavú nohu smerom dozadu. Čiže opäť to bedrá ti padajú smerom k zemi. Dôležité je, aby ste sa neprehúpli na jednu stranu, aby ste si nesadli na zadok. Čiže ostávame hore, bedrá sú hore. Opäť sa položíš na končeky prstov a otvoríš hruď. A pomaličky spúšťaš dole na dlane. Môžeš ostať tu, alebo ak sa ti dá, ideš úplne dole na predlaktia. Už podľa toho, ako sa cítite. Opäť nechoďte dole silou, aby vás to príliš nebolelo. To nie je cieľ jogy. Ak môžete, tak spustite úplne hlavu na tie predlakte. Opäť zo pár nádychov a výdychov. Ponaťahujeme trošku tie sedacie svaly. Pomaličky sa vrátime hore, dvihneme hlavu. Dvihneme sa hore na dlane. Zatlačíme prsty ľavej nohy do zeme. Dvihneme koleno a vytiahneme tú nohu. Späť vrátime sa na kolena. Vrátime sa hore na kolena. Zatlačíme do obidvoch nôh, prsty na nohách. Veľký krok späť s ľavou nohou. Opäť odkráčaš si to chodidlo tak, aby ti bedro spadlo smerom nadol a opäť, aby sme mali 90 stupňový uhol. V kotníku položíme si dlane na kolená. Len na chvíľku ostaň tu, predýchaj. Začneme dvíhaním kolena, čiže opäť ideme na 5 krát. Nádych. Zatlač do pety dozadu. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Ešte 2-krát. A posledný. Spustíš dlane dole. Ideme opäť do pozície holuba. Natiahneš tú pravú nohu dozadu. Bedrá spadli smerom dole, uvoľníš členok. A opäť sa dáme na končeky prstov. Otvoríš hruď. Jemne sa pozrieš hore. Pomaličky sa spúšťaš na dlane. Môžeš ostať tu, alebo ideš trošku hlbšie smerom dole na predlaktia. Alebo keď chceš úplne ísť dole, tak si môžeš hlavu položiť na predlaktie. A opäť predýchaj až už v akékoľvek pozícii si. Tak úplne uvoľňuj to napätie. Ľudne si môžeš zavrieť aj oči. Pomaličky sa vraciame späť z pozície, dvihneš sa hore na dlane. Zatlačíš prsty pravej nohy do zeme, dvihneš koleno, vytiahneš tú nohu, spojíš si prsty, veľké prsty na nohách a otvoríš kolena na šírku podložky a opäť si sadneš na pety, spustíš brúško, hrud na zem a vyťahneš ramená dopredu, čelo ide na zem, úplne uvoľní predlaktia, uvoľní ramená, plecia a opäť raz predýchaj.
Najbližším nádychom sa pozri dopredu na podložku. Pomaly sa presunieme na brúško do pozície sfingy. Čiže predlaktia ostávajú rovnomerne na zemi, prsty sú otvorené. Brúško necháme padnúť úplne na zem, uvoľníme nohy. Ak je to príliš na tvoju spodnú časť chrbta, tak si posunieš ruky viac dopredu. Dôležité je, aby sme nespustili ten krk smerom dole, ale sme natiahli, čiže odťahuješ uši od ramien. Jemne zakloň hlavu dopredu, aby si príliš netlačila na krk. A opäť len predýchaj. Pomaličku sa spustíš smerom nadol a pretočíme sa na chrbát. Do stredu podložky. Vyhneš obidve kolená, si ich prisunieš k hrudi. Obidvoma rukami si ich pritlačíš a trošku si pomasíruj chrbátik. Pritiahni si, drž práve koleno pritiahnuté k hrudi a natiahni ľavú nohu smerom k zemi. Držíš to pravé koleno s ľavou rukou, pravú ruku, pravé rameno spustíš dole na zem a vytočíš koleno cez tú ľavú nohu do ľavej strany. Opäť pomaličky spúšťaš to koleno, čo najviac, čo môžeš. A pomaličky vrátiš späť do stredu a vymeníš nohy. Natiahneš pravú nohu, pritiahneš si ľavé koleno smerom k hrudi, poriadne ho pritiahni a natiahni tú pravú nohu. Pritlač k zemi, úplne uvoľni brúško, chrbátik. Držíš to ľavé koleno s pravou rukou, natiahneš ľavé rameno, ľavú ruku smerom na zem a opäť sa pretočíš do pravej strany, že ľavé koleno ide cez tú pravú nohu. Vrátiš späť do stredu. Opäť raz si pritiahneš obe dve kolená k hrudi. Tentokrát si chytíš chodidlá z vonkajšej strany. Ak nedosiahneš na chodidlá, tak si chytíš lítka. Otvoríš nohy a pritiahneš kolená smerom k podpazušiu. Opäť sa môžeš pohombať zo strany na stranu. Pozícia šťastného dieťaťa. A pomaličky uvoľni nohy smerom na zem. Priprav sa na poslednú pozíciu, pozícia šavasany. Otvoríš nohy viac do strán, ruky nech ti padnú na zem, dlane smerujú hore k stropu, úplne uvoľní ramená. Zo pár hlbokých nádychov a výdychov. Kľudne môžeš ostať v tejto pozícii aj pár minút. Ja vám pre tentokrát ďakujem a uvidíme sa na budúce.